Všetcím čaute, to som ja House a dnes budem hrať v Steve a Brainrots. Prepáčte, že som nezrobil video v nedeľu, pretože som na to video zabudol. Tak, tu obyčajné Brainroty sú teraz. A naša cieľ bude nejaký dobrý brainrot. Toto nie. Ale prepáčte, čo u mňa s internetom proste? Už trochu lepšie. Tak. Nie. Tak. Sahur. A to je proste kto? Vy viete, kto je to? Ja nie. Tak to je iba na kávu. Tak. Burrito bandito. Tak. Keď ešte budeme čakať na dobrého brainrota, tak choďme pozrieť na môj... Čo? Kto? Travaveiro! Tu je Travaveiro. Tralalelo, tralala. Yes, Jakubív Travaveiro. Ja som len tu začal hrať a tu už Travaveiro, tralala. Tak choďme, ja vám ukážem môj domček tu. Tak, tu je žirafa čeveste, ďalej to foca cito, alebo čo je to, frigo comevo, až kokofanto elefanto, ďalej. Ten ešte jeden škibritovet. Sahur a zlatý Sahur, tam ešte Travava. Ešte Sahur a ešte žirafa čevesta jedna. Tak. Čo som ja zrobil? Tak. Pozrite to, čo je. To je čo za strawberry flamingini. Tak dobre, pozriem tuto. Tak. Čo tu môžem kúpiť? Dobre, kúpim, myslím, toto. Neviem, čo je to. Toto. Okay, toto. Ešte môžem toto kúpiť. Tak, tam dám to. Všetko. Som zachránil svoj domček. Tak, choďme pozrieť, akých brainrotov môžem zrobiť tuto. Bandito akceluito. A to je čo? Neviem ani, čo je to. Orkovito. Combinazione a carcar. Tak. Tripi, abondito, boborito. Tak, koľko mám? 1, 2. Aj lepšie, neviem, čo budem robiť. Tak. Čo tam? Frigo Camelo Buffardeo. Tak, kúpim tohto. Frigo Camelo. Dobre, trochu počkám. Opa, pozrite. Gorillo watermelon drillo. Gorillo watermelon drillo. To myslím, že tiež dobre. Tak. To už dobre idú brainroty. Tak. U mňa niekedy taký bol. A to je čo za... pipi potato. La. Tak. Bambini, crostini. Počkaj, to čo za vajoniny, kaktusiny. Tak počkaj, čo tam? Vajoniny, kaktusiny. Tak, varila. Opäť
Preč si vrátil kapučínko asasínko. Miau. Wow. Načo? Prečo sa to fotí proste? Tak, lepšie zrobím tohto bandito akcelito. Tak. Tak, koľko tam mám miesta? 1, 2, 3. Aj. Teraz budem mať 6 biliónov. Miliardov. Nie biliónov. Miliardov. Počkaj. Kapučino sa. Ja myslím, že tam nejaký dobrý brain rot. Ale nie. Wow. Tak. Všetko mám 7 miliardov. Počkajte, čo tam ide. A to je balerínka, kapučínka. Koľko mám brain rotov už? Tak. 54. No, to už tiež dobre. Tak, aký mám najlepší brain rot? Počkaj. To je môj najlepší brain rot. Wow. Tak. A, ja chcem zrobiť bandito akcelito. Takže... Počkaj. Takže dám preč Frigo Comero, že by kúpiť tohto nového ďalej. Dám TTT Sahur. Počkaj, to je 1, 2. 2 miesta už mám. Ešte 2. Takže koho... O, nie, ešte jedno. No, Girafa Čeresta, ja už mal som takého. Takže môžem ho dať preč. Tak, čo tam musím... Aha. Počkaj, to je čo? Nie, ja lepšie tohto zrobím. Čo? Nie, lepšie tohto. Tak. Tripitropy a tak. Dobre, teraz budem čakať na tripitropy. A ešte bol Brito Bandito. 2-krát. Tak budem čakať. O, Bobrito Bandito. Tak prvý. Bandito Bobrito. Tak prvý už je. O, tu je tripitropy. Trippitroppi. Takže druhý už. To čo je proste? To čo je za Tesla? Piccione macchina. Ja ešte takého som nemal. To je Tesla Go Víroch. Lebo čo je to? Tu je ešte jedno govno na palici. Tak, teraz Injaň. Myslím, že budú dobré braineroty. Ach čo, viete? Lepšie ja dám preč tých brainerotov, ktorých málo dávajú teraz. Takže lepšie v inom videuku zrobím tohto akcelito, bo zrobím v inom videuku tohto akcelito. Ten dáva 1 milión v sekundu, alebo koľko? No, skoro 1 milión dáva. O, tripa. Tak,
tu. Cappuccino assassino. Nobini piccianini. Arriva. Tak. Dobre, trochu poskačem tu. Uj. Čakaj, ja môžem tam až? Aj. Tak budem opäť čakať na dobrých brainrotov. Pozrite, kam som išiel. Uj. A takto môžem pozerať. Všetko tak budem pozerať. To je kto? Cacorrito Melonito. Cacorrito Melonito? Ja ešte takého nepoznám. Nemal som takého. Tak, no, už prvý je. Salamino Penguino. A ja chcem ešte pozrieť, koľko on tam dáva peniaz v sekundu. No to je. Čo? Už milión tu má? To je veľmi dobrý brainrot. Tak. A teraz za koľko už mám nových brainrotov za toto videoko? Čo tam? 55 už mám z 145. No, myslím, že už budem končiť videoko, pretože neviem. Tu len čakám na brainrotov nejakých. Tak, dobre. Čaute. A keď vy nazbierate tu chočap 5, keď vy pozbierate už 5 odberov, tak ja myslím, že zrobím video, kde dám môjmu kamarátovi Antonovi tohto Kokofanto Elefanto. Teraz ukážem vám tohto môjho Kokofanto Elefanto. Tu je. Áno, tu je Kokofanto Elefanto môj. Tak keď vy nazbierate 5 kurátorov, tak ja dám môjmu kamarátovi Kokofanto Elefanto môjho. A ja som už tu. Uj. No, dobre, tak čaute. Čakajte na nové video a všetkým čaute.